Tak dneska hráme hru Šelen Šelen. Ja som tu, ahoj, hráme Šelen Šelen. Tu máme veľa plišákov, tam je Samko. Haló, Samko. A hráme všetkými plišákmi a hráme o takéto tu autičko a kto vyhraje, tak ten dostane to autičko na 5 minút len, alebo na pol hodiny, si môže vybrať, že toto autičko a hrá sa to tak, že proste si jeden sa otočí a keď bude jeden otočený, druhý si vybere napríklad toto to je. Potom mu povie môžeš a ten ďalší, čo vyberal, sa zase otočí a ten ďalší, čo nevyberal, zase povie tento je. A potom sa vyberá, je to tento? Nie. Tak ak to nie je, tak si bereš k sebe. Tak, kto začne, Samko? Ja? Dobre. Aspoň pozdrav do videa. Ahoj. Dobre. What? Čo to robí, Samko? Aha, ja už mám začať, okej. Môžeš, Samko. Mám. Ok. Tak, je to tento? Nie. Dobre, beriem si ho k sebe, k nohám. Je to tento? Nie. A nemôžeš si brať ešte svojho. To si vybral. Je to tento tu pavúčik? Nie. OK. Je to toto? Nie. Je to tento SpongeBobik? Nie. OK, ďakujem. Je to tento Pikachu? Pikachu? To nie je. Je to táto z Labkovej patroly, či čo? Nie. Starostýky? Handrálovej, alebo ako sa volá? Toto? Nie. Je to, môže byť toto? Nie. Ja už to som... Tento tu perník? Nie, perník to nie je. Pozrite, ja už tu mám veľa vecí, celkom už... To budem chvíľku napočená. Aj husa platí. O husu sa nehrá. Je to husa? Dobre, tak husu mám tiež. To veľká. Je to Dr. Eggman? Nie, Dr. Eggman to nie je. Je to tu fiška? Nie. Samko vyrábala si? Alebo kto? Je to tento psík zlatý. Tento? Tento to nie je, nie je. Je to táto ryba? OK, tak rozumiem. Je to tento pes? Nie. Ja už viem, ktorého si je. Tento? Nie. Je to tento? Nie. Toto ešte hra. Je to tento? Áno. Juhu. Ja si vyberám toto na 5 minút. Ok. 5 minút mám toto. Joj, ideme všetky plišaky zas poukladať na špäť. Pum, pum, pum. Teraz budete mať taký strih malý. Tak rozlúčime sa, čau. No dobre, zase máme druhé kolo. A teraz môže začať ako prvý Samko, ja sa otočím. A o čo sa hrá najprv? No, ja mám toto na tých 5 minút. Môže sa hrať o toto. Dobre. Vyberiem
Mám. Mám. Takže najprv ja idem? Áno, začni. Takže je to tento tu? Nie. Ale teraz ideš ty. Počkaj, či? Nie. Tak, ja si vyberám. Uzavrej ty mňa už. Není to doktor Eggman. Alebo to není náhodou táto tu huska? Je. What? Na 5 minút si to berám. Na 5 minút. Dobre. Nemám znova. Ahoj. Tak ideme hrať zase. Jo, je tu hru. Takže... Ešte to takto. Tak ja musím povedať, že autičko mi skončilo už prešlo 5 minút. Tak autičko ide tiež s nami hrať, toto pekné autičko. A ešte tento tu spačačík, žlutý mám. No tak, môžeme začať. Nie, ešte sa o čo hraje sa?